mala som pocit, že sa necítim ľúbená a proste všetko dohromady si vlastne vyžiadalo tú svoju daň, že ja som zrazu ostala vyhorená na všetkých úrovniach, ktoré človek má, teda v mysli, v duši a aj na fyzickej úrovni. A prišla som do bodu, kedy som si myslela, kedy už som nevedela chodiť vlastne. Manžel ma takmer na rukách niesol do tej Marianky, k tej živej vode, ktorá tam tečie 1000 rokov. A preto ja odvtedy, keď som tu, a aj keď teraz bývam ďalej od Bratislavy v Bernolákove, tak tam idem niekedy aj každý deň a niekedy dvakrát do týždňa, ale proste tam idem a motám sa tam a motám a naberám, pretože my všetci utekáme niekde do zahraničia a hľadať tie sväté miesta a my máme také silné sväté miesta. A tá Marianka, tá je neskutočná, neskutočná. No a takže som sa dávala dokopy tam s tou vodou a potom som sa šuchtala k tej panenke Márii, čo tam je. A potom už som dokázala prejsť ten kopec, ten les a takto som chodila veľmi často, vtedy každý deň. Potom som odišla, potom som cítila, že ja nemôžem byť doma. Že ja nemôžem v tej chvíli, proste, že aj keď spím v posteli, mám pocit, že zo mňa uniká tá sila, ktorú som si ledva nazbierala. A tak som odišla na mesiac na Sliač a tam je prenádherná lúka a na tej som brala do seba, koľko sa do mňa zmestilo. A potom som zase šla na ten Rodos a dala som si Bčka a magnézia, všetko samozrejme takéto, ktoré človek potrebuje na podporu organizmu. A potom som šla na ten Rodos a vedela som, že mám všetko voňať. Aromaterapia. Voňať. A vedela som, že mi urobia dobré masáže, ale nie od každého, ale mala som takú grékyňu, od ktorej to proste bolo dobré. A vedela som, že mám plávať pri západe a východe slnka. Vedela som, že mám ísť do mora, všetko tam nechať a potom vyjsť na slnko a aspoň 10 minút naberať. Takto som sa dávala dokopy. A keď som plávala pri západe slnka jeden večer, tak som plávala v tom bazéne a pozerala sa na ten západ slnka prenádherný a v tom nalietávali nado mnou dve hrdličky, ktoré leteli tak, aby som ich určite, ale určite zbadala. Takže keď si takmer omočili labky pred mojim nosom, som na to pozerala. Boli krásne. Oni keď mali istotu, že ich vidím, namierili takto ku svetlu, ku slnku. A ja som, vtedy mi došlo, že máš na to, dvíhaj sa, to dáš, to dokážeš, to je odkaz. A aby som si bola 100% istá, tie dve hrdličky mi pustili každá jedno pierko. Tak som si k nemu doplávala. A potom zrazu prišla tretia hrdlička, aj keď oni radi idú v pároch. A urobila ten istý manéver, aby som ju určite videla, dvíhala sa ku svetlu, k tomu západu slnka a pustila mi tretie pierko. A ja som sa otočila na muža a hovorím, 3 pierka? A on povedal, 3 jedinosť. Takže to je symbol tých 3 pierok, ktoré sú tam naviazané v svadobke. To robili, ja som dlho hľadala, čo dať tej knihe veľmi také špeciálne, čo by každý veľmi osobne prijímal. No a išla som od všelijakých ženských vecí a potom ma to naviedlo vlastne k týmto pierkám. A hľadala som na internete, tomu príde, niečo príde. A prišla svadobka, že velvet v Nitre. A hovorím si, velvet, zamak, pekné, chcem, volám. A dohodli sme sa. Takže oni, keď tie knihy sa vytlačili v Topolčanoch, tak sa naviezli vlastne, to prvé som ja išla naviesť, pretože to všetko išlo tak pomaly, že som ani neverila, že sa to ešte podarí, ale teda nakoniec som prvých 600 zhrabla do auta a niesla ich z Topolčian do Nitry, aby to teda urobili. A požiadala som tam vedľa firmu, ktorá mi vlastne každú do igelitu zabalila zvlášť, pretože som chcela, aby každý, kto ju bude mať,
a bude mať v nej tie pocity, to všetko nacítené z tých 5 mesiacov a špeciálne z toho posledného mesiaca a pol, aby keď to otvorí, aby k nemu prišli tie pierka, aby to boli jeho osobné anielské pierka, ktoré ho budú hladiť vždy, keď bude potrebovať. Tak, taký je príbeh vzniku tejto knihy. Nejaká časť bola veľmi málo a napísaná predtým ešte v Thajsku. A potom posledné, no a samozrejme ja som ju mala pripravenú na vianočný trh a tesne začiatkom decembra mi povedal ten tlačiar v Bratislave iný, to ja som musela potom hľadať tlačiara, že on už netlačí, čiže jak to, však Vianoce. On hovorí, a ja mám od 19. už netlačí nič, od 15. však to je ešte 2,5 týždňa, to je 1000 kníh alebo koľko. Ja už neberem nič. Hovorím, super. Takže nič z toho nebolo. Kniha sa začala veľmi pomaly tlačiť až niekedy v polke apríla, ale ja už som myslela, že ale dobre. A vo februári teda mne ešte natieklo 5 tém, ktoré tam sú, ktoré teda som si riadne prežila na sebe, pretože tak nejak to bolo, že keď prechádzame teraz vlastne tým zvláštnym obdobím čistenia sa. Prosím vás, má tu niekto a tieto znalosti? Že sme v období, kedy sa čistíme? OK, takže tak sme v období, veľmi zaujímavom období, planetárne. A to sa nie všetkým generáciám, ktoré žili, podarilo. Naposledy také obdobie bolo niekedy v 60. rokoch, keď vznikalo hippies a celé to hnutie, ktoré vlastne chcelo nejakú slobodu prejavu a slobodne sa prejavovať, len si to trošku poplietli s tými drogami a príliš s veľkou uvoľnenosťou. Ale napriek tomu to bolo také kreatívne, aj čistiace, aj kreatívne obdobie, ktoré je teraz. A povznikali aj vtedy minimálne skupiny napríklad, ktoré záhadne, kedykoľvek ich počujete, stále sú úžasní. A to bolo to obdobie, aké my máme teraz. A to je napríklad ABBA. ABBA bola určite skupina a mnohé ďalšie, tie, ktoré kedykoľvek a koľko je to rokov a kedykoľvek si ich pustíte, stále ste povznesení. Bolo to veľmi špeciálne tvorivé obdobie, ktoré išlo zhora na ľudí celej planety. Toto nie je len Slovensko, to je celá planéta. A všade po planéte sú ľudia, ktorí nejakým spôsobom sa snažia odovzdávať tie odkazy, ktoré prichádzajú a vyzývajú k tvorivosti. Samozrejme aj k spracovávaniu tých starých vecí, ktoré my máme v sebe. Lebo máme jedinečnú šancu teraz za sebou nechať všetko staré a posunúť sa dopredu. Ale hlavne pochopiť to. A teda tá kniha sa skladá z rôznych častí. Tá jedna prvá časť je o tom, kde hovorím o tom, že máme svoje životy, ale mnohí ich nestihnú žiť, pretože žijeme samozrejme v nejakom systéme, máme svoje trápenia, svoje bolesti, svoje životné situácie, ktoré nevieme chápať, prečo sa nám dejú. A že by bolo skvelé a je čas sa tak nejak zastaviť a nájsť si každý deň čas pre seba. A to sa ťažko vysvetľuje ľuďom prirodzene, pretože však aj ja som chodila do roboty, aj ja musím ísť stále do banky a takisto som mala deti a tie všetky povinnosti. A vlastne preto som vyhorela, nie? Však ako, prečo iné? Napriek tomu, že som robila tie veci. Prosto prišli takto situácie, že už som to nedala. Ale preto to tam píšem, aj o mojom vlastnom príbehu, a preto tam dávam tie témy, ktoré ku mne prišli a ja som to pochopila. Pochopila som, že mám ísť sama na tú cestu, že sa nemusím ničoho báť, ale sprav tú prácu pre ľudí. Tak a to je tá kniha. A takže sme v období takom, ako vtedy bolo v 60. rokoch, tak teraz máme takisto také obdobie, kedy máme obrovskú šancu spracovať staré veci, staré bolesti. A je tam niekoľko tém, ktoré
by mnohým mohli k tomu pomôcť. Napríklad tá z posledných vo februári, tak keď som povedala, že som ich musela všetky nacítiť a prežiť, samozrejme, keď chceš písať takú knihu, tak som si pekne prežila ranené deti v telách dospelých. A myslím si, že sa mi podarilo na 2 3/4 strany spracovať to, čo by ste vlastne kúsali cez všetky možné encyklopédie a veľké buchle psychologických a psychiatrických kníh a ďalších kníh, tak mne sa to podarilo nacítiť, aj spracovať. Boli to ťažké noci, ale dala som to. Spracovala som to, prijala som to, ako to ku mne chodilo, pochopila som to a nechala som to odísť a zasadila potom do tej knihy ako tému, ktorá má tendenciu pomôcť skutočne, ja si netrúfam povedať, no snáď skoro každému, pretože všetci to máme. A keď nie z týchto životov, tak z minulých životov. Lenže si potom tieto nespracované veci prenášame a pretavujeme do vzťahov. Takže ja nechcem uvádzať môj manželský vzťah, s ktorým som sa teda rozišla pred rokom a 3/4, ale tiež sme to mali. Hej, že ja som nevedela pochopiť, že mala som pocit, že robím a snažím sa a tak veľmi sa snažím a mala som pocit, že stále tá spokojnosť tam nie je. Až vlastne som potom pochopila, že keď som tú tému tvorila, som pochopila, že aj môj manžel nemá spracované detstvo, keď sa rodina rozvádzala. A ja som nemala spracovanú moju maminu. A ja som nevedela, prečo sa neviem napríklad tej mame tak pritúliť a prečo som ju ľúbila. A posledné z neba by som jej zniesla. Ale ja som nevedela ju tak, ako nejaké iné kamošky, keď sa proste privinuli k tej mame a vystískali a boli schopné ležať v jej náručí. Toto som nevedela. Ja som ju ľúbila veľmi. Aj pritulila. A splnila snad všetky jej želania. Ale sú veci, ktoré proste mi nešli. Ja som nevedela prečo. Ja som na to potom prišla, keď som to spracovávala. A keď som počúvala kanadského profesora maďarského pôvodu, ktorý je v knihe a teraz ma narýchlo nenapadne jeho meno, tak on to vlastne jasne pomenoval. Ja som tam videla seba. Už sa to týka všetkých ľudí, ktorí nejakým spôsobom strádali, no tak si predstavte, koľko je ľudí, ktorí sa treba inkarnovali aj do týchto životov, nejak rýchlo, ale sú obeťami druhej svetovej alebo prvej svetovej vojny, ako deti treba, alebo ako ľudia, ktorí trpeli, hej. Ale ja som to postavila na deti, hej, a tak napríklad mňa sa to týkala ako dieťaťa, ktoré nemalo matku v tom zmysle slova, že som prežívala tie isté pocity ako človek, ktorý nemá rodičov, alebo stratí, alebo sa rozvedú a je dospelý, ale nemá to vyriešené, ale nevie o tom. Lebo niečo stále preťahuje do vzťahov, ale nevie prečo. A možno si to ani neuvedomuje. No a ja, tým, že som sa predčasne narodila v 7 mesiacoch, tak mne a bola som dlho v inkubátore, tak mne vlastne tiež chýbalo to pritulenie mami. Tá normálna prvotná láska. Mojej adoptovanej dcére to tiež chýbalo, tiež sa nevie. To môžem ju stiskať, koľko chcem, sa nepritisne. Daj mi pusu, a mami, tak si ukradnem. Ale viete, čo myslím? A to sú veci, ktoré všetci to máme. Nejakým spôsobom, nespracované, niečo. A vždy sme boli niekto sú veci, ktoré sme zažili všetci. A keď sme nezažili, tak zažijeme. Napríklad každý bude opustený. Každý. A či už je to vo vzťahu, či sme opustili my, alebo boli sme opustení, alebo zase to zažijeme, že opačne. A keď už nič iné, tak každý má nejakých rodičov. Teda okrem tých, ktorých žiadny nemali, a tie sú v menšine. Mali, ale treba stratili, alebo ich nechceli, jak moju dcéru, hej? Ale raz o nich prídeme. A to je situácia, s ktorou sa vyrovnávame všetci, každý to nejak musí spracovať. Takže tomu je venovaná táto téma.